Svätý Otec tým, že ustalil túto nedeľu za nedeľu Božieho slova, tak napísal taký list, sa to volá, že motu proprio, práve tým, že ustanovuje túto nedeľu za nedeľu Božieho slova. A keď som si čítal ten list, je taký dosť dlhý, a tak som vybral pár vecí, ktoré ma tak oslovili a dotkli sa ma. Ešte jedna vec je taká dôležitá vo všeobecných smernicách rímskeho misála, je jedna taká veta, že keď sa totiž v cirkvi číta Sväté písmo, sám Boh hovorí k svojmu ľudu. A Kristus prítomný vo svojom slove ohlasuje evanjelium. Čiže keď počujeme Božie slovo, tak potrebujeme vždycky tak vyfiltrovať, že to nie je nejaké len ľudské slovo, ale že Boh k nám niečo naozaj hovorí. A ja chcem vás poprosiť jednu takú vec, aby sme zmenili pri slavení našich svätých omší, že mali ste taký zvyk, že keď kňaz dokáže, tak poviete, že Pán Boh zaplať za Božie slovo. A vás chcem poprosiť, aby sme to nehovorili. Pán Boh už zaplatil dosť. Hej, myslím, že to, čo on pre nás urobil, tak pre každého jedného, že to už je tak naozaj, už nemôže viac dať. Hej, že mne vždycky je, že nech Pán Boh odplať, alebo Pán Boh požehná, je dobre. A druhá vec je, viete, ja takedy poviem aj blbosti na tej kázni. A vy poviete, že Pán Boh zaplat za Božie slovo. Hej, a to nie je Božie slovo, lebo keď ja kážem, tak Pán Boh si môže použiť moje slovo, ale to nie je už Božie slovo. Keď čítame čítania z Biblie, toto je Božie slovo. Ale kázanie nie je Božie slovo, aj keď hej, Pán Boh vie hovoriť aj cez somára, to vieme, že v Biblii je napísané. Takže len skúsme sa to tak naučiť. Hej, možno keď po mne takto príde, možno to zavedie, ale ja som taký od začiatku som si hovoril, že som predtým nezažíval nikde. A tak som si povedal, že dobre, potom som si na to zvykol, ale myslím si, že je dobré hej, tak dať čest Božiemu slovu, naozaj ale také, aké je, a nie tomu, čo ja hovorím. Dobre, tak vás poprosím, možno sa takedy pomýlime, ale to nevadí, potom sa to naučíme. A jedna vec, keď som čítal ten list Svätého Otca, tak tam bolo, ktorá, úplne som si to našiel potom v Biblii, že či to naozaj tak je, lebo Svätý Otec nemôže klamať samozrejme v takom liste, ale on tam uviedol taký citát z Lukáša, kde je napísané, že vtedy im otvoril myseľ, aby porozumeli písmu. A ja teraz zrazu som chcel vedieť, že kedy to Ježiš urobil, že otvoril apoštolom myseľ, aby porozumeli Božiemu slovu. A si predstavte, ja som si to nikdy neuvedomil, že on až keď prišiel k ním, keď oni boli ustrašení, v tom večeratle zatvorení, keď on bol mŕtvý už a oni teraz, hej, potom už prežili to jeho vzkriesenie, alebo nádej zo vzkriesenia, keď prišiel a ukázal im ruky, v Lukášovom evanjeliu, pozrite, tu sú moje ruky premodnuté, tu je môj bok, a potom je tam napísané, a zrazu im otvoril myseľ, aby oni chápali Božie slovo. A to bol jeden z takých posledných činov Pána Ježiša pred jeho na nebo vstúpením. Otvoril im myseľ pre chápanie Božieho slova. A myslím, že toto je niečo, čo je veľmi dôležité preto, aby sme aj my chápali Božiemu slovu, prosiť Boha, aby aj nám bola otvorená myseľ. Stále som v úžase z toho, že keď čítame Božie slovo, aj tento verš, ja neviem, koľkokrát v živote už som evanjelia prečítal a nikdy mi to ako keby nedocvaklo, neuvedomil som si, že chudáci apoštoli 3 roky chodili s Ježišom a nie celkom chápali tomu, že čo bolo v Biblii už napísané. Lebo starý zákon oni už čítali, užívali, učili sa s neho a zrazu až potom im Ježiš otvára myseľ pre to, čo tam bolo napísané. A my môžeme tiež už byť, ja neviem, koľko desiatok krát alebo tisíciek krát v kostole, ale nemusíme mať ešte otvorenú myseľ pre Božie slovo. Lebo keď sa otvorí tá naša myseľ pre to, čo Boh k nám hovorí, tak zrazu naozaj to bude niečo, čo nás bude oživovať. Božie slovo môže byť povedané ako logos a ako rehema. Logos je celé Božie slovo, tak jak si ho čítame, hej, toto je logos. Tu je napísané Božie slovo, v grécky to je slovo, sa to povie, to je Božie slovo. Ale réma je to presne, keď zrazu sa nám otvorí naše vnútor pre to, čo Boh k nám hovorí. A ja to zrazu uchopím, že mne z logosa sa stala réma a zrazu ja odchádzam z kostola s tým, že dnes som zachytil Boha, lebo ku mne prehovoril, ku mne konkrétnemu, s nejakou časťou Božieho slova, ktoré som počul a ja odchádzam obohatený, že on jednoducho sa ma dotkol. A to je niečo, čo je veľmi dôležité. Svätý Otec v tom liste povedal, že vzťah medzi Kristom, spoločenstvom veriacich a Svätým písmom
je pre našu identitu mimoriadne dôležitý. Ešte raz, vzťah medzi Kristom, vzťah medzi touto rodinou, ktorú my všetci tu vytvárame, a Bibliou je pre našu identitu nesmierne dôležitý. To znamená, že my keď stretávame Krista, ktorého príjmame v Eucharistii a vidíme ho tu vlastnými očami, tak potrebujeme tiež byť upriamení našim vnútorným zrakom, že keď čítame Bibliu tu v kostole, ale aj keď doma čítame Bibliu, tak k nám hovorí Boh. Preto už tretí rok čítame Bibliu, že každý týždeň tlačíme si čas, beriete si to domov a môžete sa tým obohatiť. Dokonca už na budúci týždeň bude posledná časť Nového zákona a už máme prečítaný celý Nový zákon. Hej, keď niekto je taký, čo čítal si každý týždeň, tak prečítal vlastne za ten čas Nový zákon a na budúci potom na ďalší týždeň vstúpime do Starého zákona, uvidíme ešte, že ktoré časti pôjdeme, ale je to niečo, kde naozaj my sa môžeme obohacovať. Čiže uvedome si, že čítanie Božieho slova nie je len nejaká taká činnosť prázdna, ale je to niečo, čo nás veľmi má obohacovať. A pápež tam hovorí taký jeden citát z jedného duchovného otca, svätého Efrema. A tam je 5 bodov, ktoré by som chcel veľmi krátko prejsť. On tam hovorí, že kto je schopný, ten svätý Efrem, že kto je schopný pochopiť, Pane, celé bohatstvo, jediné z tvojich slov, on hovorí, že v tom Božom slove je obrovské bohatstvo. Mi to napadlo, keď som o tom rozmýšľal, že viete, aké my máme bohatstvo na našom jazyku? Že koľko tam máme tých chuťových pohárikov? Takí obyčajní ľudia, ja som barbar asi na chute veľmi a viem niektoré veci si vychutnať, ale tí takí menej vychutnávací ľudia majú 2000 pohárikov na jazyku chuťových. Tí, ktorí sú takí viac chuťovo zameraní, tak majú 8000. A tí, ktorí sú nejakí degustátori vína alebo jedla, tak oni majú ešte oveľa viac tých pohárikov. Deti napríklad majú oveľa citlivejšie jazyky ako my dospelí. Máme 5 chutí, ktoré môžeme na jazyku ochutnať. Hej? Sladú, sladkú, kyslú, horkú a ešte sa tam píše, že nejaká taká, ktorá jednu chuť špeciálnu, len som si to nezapamätal teraz, že jaká je, ale to som bol prekvapený, lebo to som si nikdy neuvedomil, že toto môžem na jazyku prečítať alebo vycítiť. Je to múlmi sa to povie, ale je to tam, že presne ešte pomenované, že je, čo za tým je. Ale to nevadí, to nie je dôležité. A teraz viete, náš jazyk vie vychutnať tie veci. Hej, som sa dočítal, keď som si to pozeral, že napríklad horkosť je veľmi také, že rýchlo ju cítime. A sladkosť, potrebujeme veľa čokolády, aby prišla tá sladkosť na náš jazyk. A teraz si predstavte, že aké máme chuťové poháriky pri čítaní Božieho slova. Že koľko z neho vieme tak, ako keby naozaj prijať pre svoje vnútro. Hej, niektorí možno tiež sú barbari, jak ja pri jedle, že to neviem až tak vychutnať. A niekto možno pri Božom slove môže prečítať aj 15-krát Bibliu a ako keby jeho vnútro stále ostane bez toho, aby to prinieslo nejakú chuť. A niekto môže počuť len krátky úsek z Božieho slova a zrazu je zasiahnutý. Ale ja si myslím, že to je o citlivosti ducha. Ja si neviem vyrobiť chuťové poháriky na jazyku, ale viem, že môj duch môže byť sústredený na to, že keď počujem Božie slovo, takže naozaj som potom premieňaný. Takže nám prajem, aby sme tým našim chuťovým zmyslom pri čítaní Biblii, tým vnútorným chuťovým zmyslom, čo najviac z toho zobrali. A toto hovorí Efrem, že tam je obrovské bohatstvo. Môj jeden z obľúbených svetcov je svätý Serafim zo Sarova. Pravoslavný svetec, ktorý žil v Rusku a on celý Nový zákon vedel naspamäť. Za týždeň vždycky prečítal Nový zákon. To, čo nám trvá viac ako rok, keď ho čítame teraz. A on každý týždeň prečítal Nový zákon a prišiel k takému bodu, že vedel celý Nový zákon naspamäť. A on veľa žil v samote, veľmi veľa sa modlieval, veľmi veľa bol v tichu. A potom, keď ho Pán Boh poslal, že mali ísť do kláštora a prišiel žiť do toho kláštora, tak mnohí ľudia za ním prichádzali a on im hovoril len citáty z Biblie. Celý Nový zákon vedel na spamäť, tak im len citoval to, čo Ježiš hovoril a dialo sa cez neho veľmi veľa takých znamení a zázrakov. On bol sýty Božím slovom, lebo našiel to bohatstvo, ktoré v ňom je. A my potrebujeme tiež byť sýty Božím slovom a potrebujeme si uvedomiť to bohatstvo, ktoré v ňom je.
Ďalší bod, ktorý Efraim povedal, je, že oveľa viac nám uniká, než dokážeme pochopiť. Viete, koľko sme si dnes zapamätali z tých čítaní? Čo v nás ostane? Že oveľa viac men prešlo, z jedno ucho vošlo, cez druhé vyšlo, ale koľko z toho ostane? Že veľa nám uniká a práve toto my potrebujeme ako keby byť nastavení, že čo si z toho môžeme zobrať. Ja poviem potom ešte jeden príbeh alebo taký príklad, že čo nám môže pomôcť. Tretia vec, že sme priam ako tí smední, ktorí prijú z prameňa. A ja niekedy tak veľmi túžim a som hladný po vašom hlade. A nie je to, aby nám žalúdko škrkalo, ale som hladný po tom, aby vy ste boli hladní po Bohu. A som hladný aj po svojom hlade po Bohu. Že chcem byť hladný. A ja keď som hladný, tak naozaj to Božie slovo môže prísť do môjho vnútra a nasýtiť ma, premeniť ma. Takže buďme tí, ktorí pijú z prameňa. Máme doma Biblie. Máme si kde nabrať, načrieť z toho Božieho slova, ktoré nás má vnútorne oživovať. Štvrtá vec je, čo Efraim povedal, že Pán vyzdobil svoje slovo rozličnými krásami, aby tí, čo ho skúmajú, mohli kontemplovať z neho to, čo preferujú. Pán Boh je originálny v tom, že tak, jak nás stvoril každého jedného originálneho, tak k nám môže hovoriť. Keď sme sa s Aničkou rozprávali, hovorila by o modlitbách matiek, a hovoríš, vieš, že niekedy si otvoríme Bibliu a presne je tam to, alebo taká podobná súvislosť, jak to, čo dáš za domácu úlohu deťom. A hovorím, že hej, že to Boh funguje jednoducho, že on to môže urobiť. A presne tak, že skúste niekedy si zobrať Bibliu, otvoriť a zrazu počúvať, čo mi Bože chceš tým povedať. A budeme podľa mňa veľakrát prekvapení, jak je to jeho slovo aktuálne pre náš konkrétny život. Čiže on naozaj vie nám dať to, čo potrebujeme. A piatá vec je, že skryl do svojho slova všetky poklady, aby každý z nás našiel bohatstvo v tom, čo kontempluje. Čiže pre každého z nás je tam obrovské bohatstvo. Poďme do toho rásť v poznávaní a v chutení, vo vychutnávaní si Božieho slova. A ešte ten príklad, že je raz jeden človek, laik, sa sťažoval svojmu kamarátovi, farárovi, hovorí, vieš čo? So všetkou úctou k vám, kňazom, ale ja toho nášho farára neviem počúvať. Neviem, že koľko tak poviete. A on tak sa sťažoval, že ja ho neviem počúvať. A ten kňaz bol veľmi múdry a mu povedal takú odpoveď, že nepozeraj sa na kázeň ako na nejaký celok. Skúsi vybrať len jednu jedinú myšlienku. Buď pozorný, aby ti neutiekla. Možno, že bude spočívať len v jednom alebo dvoch slovách. Chyť si tú myšlienku a buď si vedomý, že to k tebe prehovoril Boh. Odnes si ju domov a celý týždeň o nej uvažuj. Zaujímavá myšlienka, zaujímavý návod na to, jak počúvať kázeň alebo celé Božie slovo a sa stretli po nejakom čase znova ten laik a kňaz a ten chlapec mu hovorí, že človeče, buď som pozornejší pri počúvaní, alebo sa ten náš farár tak zlepšil. A asi bol pozornejší a možno, že sa aj farár zlepšil. A prajem nám, aby naozaj dnes z tejto nedele Božieho slova sme odchádzali minimálne taký vo vnútri povzbudený, že chcem viac čítať Božie slovo, chcem sa ním sýtiť, že nechcem nechať ten poklad len doma, kde si na poličke, ale chcem ho pustiť dovnútra. A keď teraz poviem amen, tak nezabudnime, že už nič nepovieme. Amen.